Takže vydám vás u nového videa. Dneska si uvidíme dneska si ideme zahrať dobrú hru. Bude to áno Roblox, lebo tam dávate najviac. A aj si občas píšete, tu mám svojich. A objavila som novú hru, takže poďme na to. Mám tam aj nové veci, takže nemusíte sa báť. Trochu si dám hlas, lebo ma to ruší. Dívajte sa, napríklad tu si dám takúto schopnosť a lietam. Nebojte, to ma iba odfrkli. Tu mám ďalšie peniažky a dám si na frontmana. Takže tu pekne tu ideme takto. Tu si chcem zmeniť postavičku. Napríklad Thanosa by som si rada dala, ale nemôžem, lebo potom vyzerám aj divne. Takže potom sa napríklad na to potom pôjdem. Takže vidíte túto celú hru. Kto hrá, napíšte mi do komentárov. No takže toto je iba také menšie videjko. Takže ja sa to je reklamka. Na dneskajšok lúčim, čaute.